Na jeseň sme boli pozvaní do Budapešti pozrieť si nejakú vodu a rákosie a toto. Nový Chevrolet Cruze. Za tú chvíľu sme ho mali možnosť poznať len námatkovo a tak vám ponúkame prvé dojmy. Mohli sme si s ním zašpásovať 2 hodinky v okolí Budapešti a s našim vozidlom o bonusovú polhodinu naviac, pretože sme spolu s kolegom zablúdili. Čo nás zaujalo je dizajn. Cruze je v celku fešák. V interiéri to nie je o nič horšie. Veľa prvkov preberá od sesterského Opla Insignia. Kvalita materiálov je na vyššej úrovni ako doposiaľ, no stále sa nájdú lacno vyzerajúce kúsky plastu. Naša verzia LS disponovala motorom o objeme 1,6 litra s 83 kW, ktorý je základný v ponuke. Odhlučnenie bolo v poriadku, ale prijali by sme trochu nižšiu úroveň hluku motora v interiéri. Jazdným vlastnostiam nemáme príliš čo vyčítať. V testoch Euro NCAP získal Cruze 5 hviezdičiek. Prvé dojmy sú nad naše očakávania a Cruze je oveľa viac konkurencieschopný ako ktorýkoľvek jeho predchodca.